Správy televízie Severka. Tento rok začína jar už 20. marca, kedy je noc rovnako dlhá ako deň. Oslava prebudzajúcej sa jary a života je spojená s lúčením sa so zimou a teda vynášaním staroslovanskej bohyne smrti a zimy Moreny. Dievčiny a chlapci z obce vyrobili takú ako keby figurínu zo slamy, ktorú navliekli do nejakých starých obnosených šiat. Tí mali vlastne zabezpečiť to, aby celkovo to spoločenstvo netrpelo chorobami, aby vlastne z dediny odišla akákoľvek smrť, prípadne akékoľvek nežiaduce účinky. Taktiež to malo zabezpečiť skorý odchod zimy, aby sa vlastne mohli pripravovať na nové hospodárske práce a nový hospodársky rok. Žiadam ťa, aby si odišla z našich krajov. Konečným takým úkonom pri vynášaní Moreny bolo to, že ju teda buď spálili, alebo aj spálili, aj hodili do potoka, čo v konečnom dôsledku vlastne znamenalo, že porazili zimu. Tento dátum sa taktiež viaže s prinášaním letečka a s prvým výhonom dobytka na pašu. Bolo to vlastne taký prvý vhodný deň, bol 25. marca. To bola taká celospoločenská udalosť a na to, aby teda dobytok bol správnym spôsobom vyhnaný, potrebovali ľudia tzv. Letečko. Letečko bola nejaká zelená vetvička, prípadne to mohli byť bahniatka alebo čokoľvek, čo sa vlastne začalo púčať na jar ako nejaké pripodobnenie nového života. Túto vetvičku väčšinou mladé dievčatá pokropili vodou z potoka alebo si ju niekde dávali vysvetiť. Bola taktiež ozdobená rôznymi stužkami. To sa viaže taktiež aj s tým vynášaním Moreny, za ktoré mládenci a dievčatá dostávali všelijaké dary od obyvateľov obce. Najčastejšie to boli napríklad vajíčka, ktoré sa potom následne naväzovali na toto letečko. Aby úrody bolo hojne pre každého, ženy nevynechali ani plodnostnú mágiu. Ženy sa dali holými zadkami na zem. Bolo to teda do brázdy, do prvej vyoranej brázdy. Pohanské tradície lúčenia sa so zimou, kde fungovala viera v bohov a staré bytosti, sa dodnes uchoval v podobe pochovávania Moreny, čím sa oficiálne začala jar. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.